Vedeli ste, že kvalita odpovede AI závisí od toho, ako jasne a konkrétne položíte otázku? Dnes si ukážeme, prečo je to dôležité. Najskôr si dáme jednoduchý prompt. Povedz niečo o gravitácii. Odpoveď. Gravitácia je jednou zo základných síl vo vesmíre. Je to sila, ktorá spôsobuje, že objekty s hmotnosťou sa navzájom priťahujú. Bez gravitácie by sme nezažili veci ako pád predmetov na Zem, obežné dráhy planét okolo Slnka alebo existenciu čiernych dier. A tak ďalej. Ďalšou technikou promptovania je jasnosť a konkrétnosť. Toto je ukážka veľmi stručného a hlavne veľmi všeobecného promptu. Keď sa pozrieme na jednotlivé kľúčové fakty, ktoré AI vymenovala, tak to môžu byť samostatné odpovede. Z takéhoto vágneho promptu AI nevie, čo ste vlastne chceli zistiť. Jasnejší a konkrétnejší prompt. Vysvetli gravitáciu a jej vplyv na Zem. Odpoveď. Gravitácia je základná fyzikálna sila, ktorá spôsobuje, že objekty a tak ďalej. Naopak, toto je ukážka síce stručného promptu, ale tento je jasný a konkretizovaný oproti tomu predchádzajúcemu. Niekedy stačí málo a dostaneme inú odpoveď. Tu nám uvádza definíciu, ale aj vzorce. Rozšírenie zadania. Prvý prompt. Popíš vlastnosti rastlín. Odpoveď. Jasné, tu sú hlavné vlastnosti rastlín, ktoré ich odlišujú od iných živých organizmov. Fotosyntéza, bunková stavba, nepohyblivosť a tak ďalej. Rozširovací prompt k predchádzajúcemu. Vysvetlí hlavné vlastnosti jednokých a dvojklíčno-listých rastlín s príkladmi pre každú skupinu. Odpoveď. Rastliny sa podľa počtu klíčnych listov, prvotných listov, ktoré vznikajú pri klíčení semena, delia na jednoklíčnolistové a dvojklíčnolistové. Tu sú hlavné vlastnosti týchto skupín. A tak ďalej. Tu je ukážka ďalšieho tzv. Rozširovacieho promptu k tomu predchádzajúcemu. Tento prompt nemení ten prvý, ale rozširuje informácie. Poskytuje podrobnejšie informácie k tomu prvému promptu. Posledná technika v tomto videu je otázka so špecifickým cieľom. Najskôr si ukážeme prompt, ktorý je síce podrobný, ale nedá nám konkrétnu odpoveď, ktorú by sme chceli. Prompt. Vytvor cvičenie pre stredoškolákov na precvičenie dejepisu. V tomto prompte sa nehovorí o tom, z ktorej časti dejín má pripraviť návrh cvičenia, koľko má byť úloh, pre akých stredoškolákov, napríklad stredná odborná škola s maturitou, gymnázium, učňovka, ktorý ročník a podobne. Ako sa hovorí, aká otázka, taká odpoveď.
Môžete vidieť, že nielenže sme dostali úlohy z dejepisu, ale aj rôznorodé témy. Prompt s definovaním podrobností a cieľa. Navrhni 3 úlohy na tému Druhá svetová vojna a jej príčiny s riešeniami pre študentov 3. ročníka 4-ročného gymnázia. Odpoveď úloha 1. Politické a ekonomické príčiny druhej svetovej vojny a tak ďalej. Keď dodáme AI viac podrobností, ako napríklad koľko úloh má vytvoriť, na akú tému v rámci dejepisu, na čo sa má zamerať, má vytvoriť úlohy a pre akú úroveň, 3. stupeň 4-ročného gymnázia, nemá to byť pre 8-ročné gymnázium a taktiež to nemá byť pre strednú odbornú školu. Rozsah predmetu je odlišná na gymnáziu a priemyslovke.